priatelia, ahojte, zdravý Fero. Vidíte, že využívam každú svoju voľnú chvíľku, aby som vám mohol sprostredkovať nejaké nové informácie. A teraz som tu s mojim pravidelným zhrnutím toho, čo sa udialo za predchádzajúci mesiac. A také zaujímavé veci. Keď som začal vlogovať, tak som dostával že pomerne veľa informácií, že kedy sa objavím vo videu so slovenským Caseym alebo so Saifom. Už sa tak stalo. Ak neodoberáte websupportový vlog, tak robíte veľkú chybu, pretože tam môžete vidieť video so mnou a takisto so Saifom. Takže určite si to dajte. V predchádzajúcom videu som spomínal eventy, na ktoré sa chystám. Z tých potvrdených sú to momentálne dva a je to Web Summit v Lisabone, kde mám akreditáciu, takže vám sprostredkujem nejaké informácie odtiaľ, respektíve už som nútený ich sprostredkovať. A rovnako je to, čo sa týka konferencie Velocity v Londýne, k tomu dám ešte pár informácií aj na blog. Čiže ak vás zaujímajú technológie pre nejaké serverové nasadenie, DevOps a podobne, tak určite to dávam do pozornosti. A posledná informácia, ktorá je, tak začal som robiť nový formát rozhovorov, vonku je prvé video, ide o rozhovor s Elkou Hrabovskou, bavím sa tam s ňou o šťastí v práci, o HR a podobne. Je to strašne super, mám na to veľmi dobrý feedback, pripravujem ďalšieho človeka na rozhovor, veľmi sa na to teším. Odo mňa všetko a vidíme sa zase niekedy. Ahojte.